Čau, moje meno je Šamateko a dneska sa nachádzame v Brne, sme tu spolu so Smashit a ideme sa ľudí pýtať ďalšie primitívne otázky. Tak poď s nami na to. Podľa vás najlepší klub v Brne? Sedmý nebe, no. Sedmý nebe. Tak z toho ste teraz vyšli, akože tak to je akože niečo iné mi neviete povedať? Aké jedlo by si uvarila k chalanovi alebo krašovi, ktorého by si chcela zbaliť? No, asi nějaký tortily s masem nebo tak. OK, a ty? Svíčkovou. Ako sa voláš? Dobre, aký je váš body count? To nevím. Počkej, jakže to nevíš? A tvoj? 6. OK. A to celkom cool. Môj body count je... strich. Sme tu so ženami, ktoré to chcú intimne. Ako sa voláte? Kája. Wendy. Kaja a Wendy. Braško, točíš aj mňa, akože ja tam chcem byť, ako dobre. Keby chcete zbaliť chlapa, tak aké jedlo by ste mu pripravili, aby ste ho že úplne dostali do rozpakov? Lazaně. S čím? S čím? S čím jsou lazaně? No, s hocičím, so zeleninou, s mesom. Maso, zelenina, sýr, všechno. Názor na Slovákov? Jste krásnic. Nemůžu z vás. OK, maximální věkový rozdíl vo vzťahu? Tak mě to je nějak jedno. Ale já bych si třeba někoho, kdo je o 30 let starší, nevzala. O 30 let starší? No tak jako lidi jsou různí, že jo? Sugar daddy. Najviac sexy auto? Mazda. Jaká? Pěkná, modrá. Fabka? Mně to je úplně jedno. Máte kamaráda s výhodami? Měla jsem a asi nevím. Nechci. Chce, ale nie. Tvůj bodyka? Ano, přesně tak. Prečo sa ma to každý pýta? Strich? Keby ťa chcem zbaliť a pozvem ťa na drink, tak aký drink by som ti musel zobrať, aby som ťa, no nie, že zbalil, ale proste, že čo by si dala? Mňa si nezbalíš. Ďakujeme pekne a želáme vám krásny večer, slečny. Klapka číslo Hero, zapíname. Vyjebaný benga, vole, počkej. Ale viem však do piť dlho trvá. No, protože to rekordér, no. Tak dobre, tak to bude chybný záber, ďakujeme, počuj. Sme v uliciach Brna, ale zatiaľ sa nám nedarí natočiť dokopy, že nič. Mali sme asi že zo pár respondentov, ktorí boli, uvidíte vo videu. Pokiaľ uvidíte vo videu. Ideme na Svobodiak a keď tam nechytíme nikoho, tak budem že brutálne nasratý, ale dúfam, že tam niekoho odchytíme a opýtame sa konečne nejaké pikantné kokotiny, takže poďme na to. Aký je tvoj body count? Kde to bude všude? Instagram, TikTok, ne, normálne povedz. To neřeknu. Mama to neuvidí, brácho, mama to neuvidí. Neřeknu to. Dobre, je to viac jak 30? Ne, čo se podívej. Tak to si slaví, brácho, ale nie. A tvoje kolik? Typni si. Je to viac jak 30? Nie. Tak to si slabý. To som slabý, brácho. Takže čaute a opýtam sa rovno všetky naraz. Dobre, nebudem sa pýtať po jednom, pýtam sa rovno všetky naraz. Najhoršie alebo najškarečšie auto podľa vás, ktoré môže mať chalan a prísť pre vás na rande s ním? Škodovka. Nějaká ta Felda. Multipla nejhorší. Multipla nejhorší. Asi multipla, jo, to je pravda. Asi Škodovka. Oktávka. Červená. Červená oktávka, ty vole. Dobre. Koľko je 77 plus 33? 70. 7 plus kolik? 33. 7 plus 33. To je 110. Super. A vyjmenovaný slova po B. Být, bydlit, babika, bitčov. Nevím. Ne, nechcem kebaba. Ty daj mi odříznout. To má zapáč a cháče biskuit. Kámo, tomu ver, Paťo, vieš aký slice? Jebem na to. Ďakujem. Fuj, to sú 4 druhy síra? Pič. Tebe jebe to, Ale ja nenahrávam. slice v Brne, ty kokot. Podľa teba najobľúbenejšie pivo v Českej republike, za teba. Plzeň, točená je nejlepší, no. Ale musí být dobře natočená. Najobľúbenejší klub v Brne? Hej, to je těžký, že? Ne, Kahlá Tabajin, no. Kahlá Tabajin asi. OK. Tvoje meno, prosím? Štefan. Štefan, tvoja najobľúbenejší klub v Brne? Mám to říct. Áno. Tabarín. A to už dneska povedalo asi, že 5 ľudí.
Úprimne, ale ja netuším, že kde to je, prosím ťa, kde to je? Ja tam na divadelní, vole. Dobre, a čo nás tam počká? No, nic dobrýho, vole, to je takovej, vole, to je takovej stát ve státě, vole. Nejsem majitel p***o. Dobre, ešte vám dám otázku, že nemáš peniaze, nemáš nič, bývaš u rodičov a ideš pozvať, že holku na rande je to žena tvojich snov. A musíš jej proste, že ty osobne niečo uvariť. Čo by si jej uvaril? Já umím svíčkovou docela dobrou, takže jako, vole, Ale to je cool, akože. já myslím, že by to bylo v pohodě. Jo, na to by si podľa mňa zbalil hocikoho. A ty by si čo uvaril? Já bych jí udělal třeba vejce Benedikt. A cool, dobre, vieš vajce Benedikt?